ženy ako posledný účastník športovej kategórii sa presúva na štartovaciu čiaru. Budeme držať palce. Poďme na to! Strana záchraňa Bulharky sú preč. Rozdeľovať tiež bojuje s hradicami, čaká už na mieste a čaká na rodu. Musia ešte raz nabrať vodu, buď bublina, alebo teda nemali dostatočné množstvo. Stále nižšie. Lepší prúd na hodnotu 47,76 a teda opakujem, výsledný čas by bol 18:02, ale bohužiaľ vidím červenú vlajku, problém